Love you. Takže kolegovia, máte to? Myslím, že je to úplne jasné. Úplne jasné. A čo sa deje? Čo je jasné? Ty buď ticho. Je to tvoje zdravie? Vátiška, ich bin du, ja som ty. Ja. No hovno, kvôli tebe som sa zničila. Ja sa pýtam. Jasné, psychosomatické účinky so zjavnými fyzickými príznakmi. Prepáčte, pán doktor, ja mám humanitné vzdelanie. Mohli by ste trošku zrozumiteľnejšie? Pani Zlatá, dostali ste placebo. Placebo? Placebo, no. Boli sme zvedaví, aký účinok bude mať na vás toto placebo. Je to kvázi falošný liek, no. A hlavne, keď vám poviem, že vás budú to sprevádzať také vedľajšie účinky, ako halucinácie, zvuky, hlasy, no. Ešte sa zbláznili? Viete, ako mi bolo zlé? Ja som mala tlak 300 na 200, ja som počula hlasy. Veď som počula detka Borisa. Detka Borisa? To všetko bolo iba vo vašej hlave. My sme skúmali placebo. My sme vám nedali nič iné, iba nejaké sladké cukriky vo forme piluliek. Nič viac. Vy si za mňa robíte predal všetko? Ale vôbec nie, vôbec nie. V predali. Nie, nič nie je? Ani nie. No a teraz, keď už viete, že vám nič nebude, tak vám naozaj nič nebude. To znamená, že ja som sa teraz prezradil kvôli idiotišom placebo. Moment, moment, čo to robíte? Vy tu ešte musíte zostať na pozorovanie. Ja sariem na vaše pozorovanie, ani vaše prachy. Ja budem teraz bohatý, takže vám zaplatí ušlý zisk aj vaše laboratórne testy. Zacvakáš to však? Ale Vandík... A nehovor mi, už nikdy Vandík. Ale Vandík, ja som to... No, musíš rozumieť, ja som musel vedieť, či ma ľúbiš aj bez tých peňazí. Ja rozumieš? Máte nejaké placebo na sračku, alebo jedna potkaný s efektom placeba? Dajte mu 10 dávok. On znesie. Ďakujem vám krásne.